som momentálne, že na bratislavskom letisku. Ja som dal nepík, ale dal som len taký oddych, 2 hodinky, pustil som si podcastík, pustil som si ASMR a tak. A jo, no, nabíjam si práve mobil, lebo mal som, že 2% len, čo je celkom táf a treba mi ho nabitý kvôli check-inu a kvôli bankomatom a tak. Takže ono, chillik celkom, odletáme za 2 hodiny. Takže chillik, bomba, špica. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre, jak sa hovorí, na šalách. Nachádzame sa momentálne v Tyrane, v KFCčku, jak je vidno. Benike, pozdrav. Hodnotím to pozitívne, akože mám rozjebaný prst celkom, ale okrem toho chillik, máme KFCčko. Bankomat mi za výber zežral 800 leky, čiže 8 eur už. Ale chillik. Zvládame, ideme nájsť, jak dojeme tabak, lebo sú tu vlastne cigarety. A okrem toho chill. Reese's Cups. Kyrom Čerhovským rodina povedať, že im vypálime byty v Call of Duty Lobbies. Presne tak. Takže. Počúvajte doma. Počujete ten alarm v pozadí. OK. Interview. Sme v Albánsku. We're not crazy. Welcome to Albania. Low Kirky only. Ideme na strechu. To prečo asi? Poďme, ideme na spooky strechu. Yes. Toto je originálna naša strecha. Oh Výhľad na centrum. Môžem povedať, že je to veľmi také Balkáno-Arabik. Také niečo medzi Balkánom a Blízkym východom. Tak je. A západnou Európou. Taký myšmaš. To aj keď sa ti narodí, kebyže jebe, že černoch a beložka a narodí sa ríšavý černoch. A tu sú hovna také. Ne, to nie sú psi hovna, to ja som len neuvedel som. Sorry guys. What did bro say? Ne, to sú psi hovna, neviem ako. Ako poviem, majiteľe nechodia venčiť psov vonku, ale proste tu vypustia. Ale na strechu. Ne, inak akože... Aj ti asi. Ako je to tam nasraté, takže basically to nabývame. A na to, že prší dosť. Hej, prší, no, to je pravda. Not good. Tu máme výhľad, máme šitu. Šita, tá opaka to je to. Jamia, či jak to volá. Divočka. We are free. Lowky, tu je istá smrť. Tam by som nechcel You spať. fall down, Wow. I wouldn't like to fall down here, man. Tam ujadačný nesie takú pizzu. Bože. This is our room. Look at that. Tu bolo také mäso. Ak chcete vidieť našu Flame Air chladničku. Wow. Pozrite sa na našu polievku. Fuj, to je hnusné. Bože. Čo z tej visí? Ako nikto až tak nezná. It's not that, Jack. It's not that.
Ja som to všetko popratoval. Okay, big up for you for that. I'm a woman. I'm the woman tejto domácnosti. Aj som varil, aj som pratoval, ja som žena. Ale reálne každý varil a ja som varil. A ja som bol variť, ale iba ty si bol reputy, ty si tá žena. Náš vlog sa končí. Ó, nie. Večer budeme točiť vlog. No, ja som začal z Rožen Kanady, môžem povedať, že stiahli sme rakiu jednu Yeah. a ideme do mesta a pohodnotím to pozitívne na to, že Benjamin Kadar vypil, že rovnako jak ja, inak. A je, že ľahšie jak ja, tak akože ho muselo solidne zjebalo, lebo mňa celkom zjebalo. Povedz za čo. Povedz svoj Psycho názor. groupie, cocaine crazy, psycho groupie. Dobre, coke, jemu make you jebe high, na makes you hlavu. high. No, tak je už zjebalo. Wanna go. Psycho groupie, cocaine Ja crazy, som jediný psycho groupie, normálny go. doroslovky. Ne si, kamo, aj teba zjebalo presne. Fakt. Ale zajtra idem na lietadlo, takže... No však, a čo? A to čo znamená, že Tak ideme... Psycho groupie, What the coke, makes fuck? A čo, že ideme za na lietadlo? To je práve to, že budeš oddychovať, že nemáš žiad, že nemusíš nič, len sa dopraviť na letisko. OK, bro. Dúfam, že som odovzdal zelenil, No, lebo zoberte ja kľúče, som no. v piči, keď som ich nedostal. Čo? No, ty si odovzdal. Ja som to neodovzdal, koľko je? Už je polnoc, ty kokot. Ja som, ty si to odovzdal? Hej. Ja nie. Ty si kokot. Ja som kokot. Ja som kokot, ja som neodovzdal zadanie. Dobrý večer. Dobrý rád. Nestihol som odovzdať zadanie, pretože som posledný týždeň v Albánsku a na vidieku, som na vidieku určite, na vidieku veľmi zle funguje Wi-Fi. Funguje internet. Ospravedlňujem sa za vzniknuté problémy a dúfam, že mi ho aj tak uznáte. Psycho! Groupie! Cocaine! Crazy! Psycho! Groupie! Cocaine! Crazy! Psycho groupie, cocaine crazy, psycho groupie, coke makes you high, makes you really wanna go. Stop! Psycho groupie, cocaine crazy, psycho groupie, coke makes you high, you really wanna think and stop. Ideme ku pyramíde. Ale to tam musíte povedať. Ja milujem systémové dále. Vonky vidím čierne stromy v tme a mám tu číkať. A to perfektne ladí do môjho programu. Keď viem, že v Albánsku verejné šikanie je veľmi akože prísne. Veľký no-no, ale ja to budem musieť robiť. Ja budem ten, ktorý poruší tento zákon. Takže na najbližšej odbočke doľava odbočíme doľava. Postrážite ma, kým ja budem šikať ostro. A Benjamin asi šikaj. A ja. To sú nejaké znamenie radi. Ide policia, okej? Áno. A o hele. Budem ňaukať. Idú šikať. One eternity later. Už sa vracajú. Pani redaktorka, Došikali. ja už otázku som, ja neviem čo je strom. V Albánsku nie sú stromy, my sme nič nerobili. Čo ste robili? My sme sa išli objali sex. A pani redaktorka, prosím vás, To je čo? to neviem čo je. Vy ste z akých novín? Z akých ste novín? No, som si myslel. Ďalšiu otázku poprosím od pani inej redaktorky. Nikto sa vás nič nepýtal, ja to natáčam ako čúrate na verejnosti, čo je akože je na pokutu, hej. Nie ste zaujímaví. Aj tu je orlica a bicykel. Hajky bolo celkom vtipné, že by na oboch bola orlica. Aj na bicykli, aj na... Orlica na bicykli. A tu bol ten vymzital pes. Tam. Tam bol na opačnej strane. Na tej strane, aha, no hej, to inak dáva zmysel. Originál Tower. To je Twin Tower. What the hell, bro? Allahu Akbar. Twin Towers 2026. 5, 4, 3, 2, 1. Abo jak ideme na Pokračujeme. Nie. Kameraman nikdy nedomiera. Preto točíš ty kokot. Je to veľmi.
Ty vieš, že sa dneska niečo stane a preto chceš točiť, aby si nezomrel. To je pravda. Ty čurák. To je pravda. Ty vieš, že ja dneska umiem. Korveta, ty kokot. Aj kvôli tomu, že sa mi nechce objednávať. Baka komunikuje. Ďakujem, ale... Baka komunikuje. Tak. Čo hovoríš na trip? Solidný. Bol dobrý? Príjmaj budúci rok. Reálne. Hej, ideme do Albánska. Ja bol si rodová Albánska. Alebo lowkey ideme do Jerevanu. Povedali, že ideme do Jerevanu. Alebo do Tel Avivu. Čo sme mali? Mali sme FKS, KFC, pozrieme Ruska, lebo čakáme na odlet, lebo máme check-in o 11. Skúrený McLaren parkuje na železníkov, Aha. kamo. Ja by som bral, že mi ho ukradol. Kamo železníko parkovať z McLaren. Genuinely to není dobrá vec. Hej, no. No kamo, nie, sorry, ale tam si to Peťu hocikto škrtne. To ti ujebu mega. Bože. Oh shit. Toto vyzerá ako nejaké Ank video.